Viete, aké sú 3 pravidlá realitného biznisu? Location, location, location. Dobrý deň, volám sa Marian Tomko a zastupujem realitnú kanceláriu Grahams. Vítajte vo výnimočnej lokalite Bôrik, miesto, kde sa spája lokalita s krásnym výhľadom na Bratislavu. Štvorpodlažné sídlo z takmer 600 metrov štvorcových obytnej plochy, zasadené do takmer 1100 metrov štvorcového pozemku s panoramatickým výhľadom na Dunaj, Rakúsko a celé mesto. 13 izieb, 4 kúpeľne, 3 samostatné jednotky, ideálne pre viacgeneračné bývanie, investíciu alebo ako základ pre unikátnu nehnuteľnosť. Interiér spája priestor, svetlo a premyslené rozdelenie pre každodenný život. Nájdete tu všetko od súkromného fitka, priestranných presvetlených izieb až po rozkvitnutú záhradu. Dvojgaráž, 4 ďalšie parkovacie miesta a prístup hneď z 2 ulic. Komfort bez kompromisov a rýchla dostupnosť priamo z nábrežia. Toto nie je len dom, je to životný priestor, ktorý čaká na svojho nového majiteľa. Nehnuteľnosť ako táto sa neobjavuje v ponuke každý deň. Som Marian Tomko, dohodnite si obhliadku.